Vítame všetkých fanúšikov podcastu na Mamal TV. Dneska budeme mať ďalšieho hostia, ktorého každú chvíľočku predstavím. Odoberajte náš YouTube kanál Mamal TV, dozviete sa o mnoho viacej. Budeme veľmi radi, keď nás nejakým spôsobom budete ďalej sledovať a podporovať. Ďakujeme veľmi pekne našim partnerom, ktorým je vlastne Katsudo Power of Punch. O tomto partnershipe sa postupne budete dozvedať viac a viac na našich sociálnych sieťach. Sme veľmi radi, že vlastne naša Mama Liga stále napreduje a Slovenský zväz MMA môže naďalej stúpať. A dneska by som vám chcel predstaviť veľmi šikovného zápasníka, trénera Matúša Arpáša, Ground System Gym Nitra. Páči sa, Matúš? Ahoj, teším ma, rád ťa vidím. Pozdravujem všetkých divákov. Takže postupne prejdeme na to a prejdeme si nejaké základné informácie, čo sa týka, či už začínal ako zápasník, pretože máme také jedno heslo, každý šampión začínal ako amatér. A radi by podľa mňa aj naši diváci alebo mladí zápasníci hlavne, a čo sú vlastne ešte amatéri, ktorí postupne prechádzajú aj do profi, chceli možno že vedieť, že ako začať, ako na to a ako postupne sa nejakým spôsobom aj vyvíjať. Čo povieš ty? Tak v čase, keď sme my začínali, tak vtedy bolo tých amatérských zápasov veľmi málo. Chodievali sme po väčšine do Čiech, ale myslím si, že každý z nás, akože tohto ročníku, majú možno tak do 4-5 amatérskych zápasov a každý už potom vlastne riešil to profil, lebo tam sa dalo k tým zápasom dostať akože rýchlejšie. Takže tiež som absolvoval pár amatérskych zápasov, ako aj chalani z nášho klubu, ale hovorím, že potom sme už väčšina riešili to profi alebo grappling. Chápem, jasné. A môžeš nám predstaviť vlastne aj váš gym. Mali tu dneska chalani ešte sedieť spolu s tebou, ale kvôli pracovným asi zaneprázenostiach nejakých tých súkromných záležitostí, na ktorých sa vlastne aj tešili na tento podcast, si ho spomínal, že chceli prísť, nemohli dôjsť, čo urobíme vlastne pod nejaký diel číslo 2 tohto podcastu na ďalší krát. Ale môžeš nám povedať vlastne nejakým spôsobom viacej o tom vašom gyme, čo robíte, čím sa zameriavate a tak ďalej, kde sídlite, vieš, lebo zasa niektorí to nevedia. Jasná vec. Tak áno, mali tu byť s nami dnes ešte Erik Kováč a Martin Budaj. Vlastne sa im to tak zrušilo, ako vravíš, na poslednú chvíľu zo zdravotných dôvodov. Z obidvoch strán mali nejaké rodinné záležitosti neodkladné, takže určite dohodneme s nimi aj druhý termín a dáme potom také kolabo Ground System Gym, že dojdeme všetci traja. Ale tak teraz takto za mňa. Vlastne sídlíme na Štefánikovej triede 51. Tam máme teraz gym, 3. rok otvorený. Tréningy vedieme ja s Erikom Kováčom a zakladali sme klub takto traja aj s Martinom Budajom. Bolo to vlastne v čase covidu, vtedy sme sa rozhodli otvoriť gym. Najlepší čas. Akože vynikajúci, ale malo to akože svoje opodstatnenie. Lebo dovtedy už boli akože nejaké pokusy, že sme nejako chceli akože fungovať ako klub. Mali sme aj nejaké priestory v prenajme, ale po väčšine sme fungovali tak, že sme si len niekde prenajímali telocvičňu. Bolo to tak zväčša 2-3 krát do týždňa. A vlastne tým, jak sa všetko zavrelo, tak sme zistili, že proste teraz nemáme kam ísť, ani si len zacvičiť, ani pozápasiť, ani žiadne tréningy, tak vlastne tam vznikla tá prvotná myšlienka. Ja som nad tým rozmýšľal už dlhšie, takže nejaký priestor som mal vyhliadnutý, tak som len o tom povedal chalanom, išli sme to spolu pozrieť a pustili sme sa do toho. Jasné. Aké boli tie začiatky, ako čo sa týka napríklad tréningového procesu alebo niečo? Začali ste vy traja naberať nejakých chalanov, alebo všetko boli už potom na začiatku známi? No vlastne, bolo to tak, že dovtedy sme niekde fungovali za každým, takže vždy sa nejakí tí ľudia pridávali. Nikdy sme ako nerobili, že tréningy, že pre verejnosť, že by sme robili nejaké nábory alebo takým štýlom, ale vždy niekto sa ozval, napísal cez kamaráta, či by nemohol začať, či by sa nemohol pridať. Takže postupne sa nejakí tí ľudia pridávali a týmto otvorením gymu sme dali tomu len takú formu, že už ozaj, že môže prísť kto na verejný tréning. To som sa presne chcel spýtať, že napríklad ja som úplne začiatočník, nikdy som nič nerobil. Je možné, aby aj taký chalan zbada to na sociálnych sieťach, chcel by prísť, vidí to, páči sa mu to, je to ľahké?
No, cesta je ľahká. Ľahké je prísť. To je určite najjednoduchšie. A myslím si, že aj s tým tréningom, že sme ako dobrá partia, vedieme ten tréning, hovorím s Erikom Kováčom, ako v takej pohodovej atmosfére. Keď je to niekto robí hobby, tak to robí hobby. Keď chce niekto to robiť súťažne a venovať sa tomu viacej, tak potom aj k tomu pristupujeme. Ale nájde si tam, akože si myslím, kto hľadá formu takého hobby, tak určite bude spokojný. A kto by chcel zápasiť alebo súťažiť, tak to vidíme aj na tých chalanoch, povie, či niekto už je s takou ambíciou, že by chcel mať zápasy, je to na tých chalanoch aj vidieť, tak potom už sa k ním správame tak trošku inak, dáme nejaké tréningy navyše, urobíme si zvlášť s nimi harmonogram. Máte nejaký sparingový proces, že tento áno, tento nie? Akože na tomto jitsu, to je vlastne, máme zatiaľ jednu skupinu, kde trénujeme vlastne všetci a tak by sme to chceli ešte do budúcna určite, že rozdeliť. Čakáme teraz na rekonštrukciu gymu, by sme chceli dávať novú žinenku, takže to by malo byť tento mesiac, takže potom určite chceme pridať aj tréningy nejaké navyše. Ale zatiaľ máme takto jednu skupinu, každý deň máme tréning o 17:15, sme tam všetci spolu a už vlastne na konci tréningu, keď sa ide zápasiť, tak už tam sa akože podelíme väčšinou, biele opasky idú spolu, farebné idú spolu a potom sa na konci ešte prestredáme aj medzi sebou. Jasné, takže Grand System Gym Nitra, Štefániková, kto chce, kontaktujte Matúš Arpaš, prídite si zarolovať, prídite buď ako spomínal, buď ako hobík, alebo ako potenciálny zápasník aj do budúcnosti. Ja by som sa chcel spýtať, podľa mňa by to asi zaujímalo všetkých asi najviac, že čo ťa inklinovalo k tomu, že si sa stal vôbec nejak zápasníkom, ale ešte ten prvotný, ten impulzy, vieš, že sedíš doma, mladý chalan a teraz idem, chcem zápasiť, alebo chcem robiť zápasenie, alebo grappling, alebo box, alebo hocičo. Čo bol pre teba ten impuls, keď si sedel doma na gauči, alebo niekde v posteli, alebo s chalami vonku, alebo čo bolo pre teba to gro? Jasné, tak pre mňa to bolo tak, že som ľúbil náhodne pozerávať na YouTube zápasy UFC. Ale nevedel som ešte vtedy, že sú tam akože nejaké štýly, že sa to akože kto čo robí. Ale vždycky, keď nastupoval Nick Diaz, tak hovorili, že black belt v brazílskom jiu-jitsu. A tedy som akože aj nevedel, že nejaké jiu-jitsu aj iné, aj brazílske. Tak som sa prihlásil na jedno, čo som našiel v Nitre, jiu-jitsu, a to bolo tradičné. Ale akože nevedel som ešte vtedy, že je medzi tým akože nejaký rozdiel. A chodeval som vždycky pešo do školy a vlastne kúsok od môjho domu otvoril Michal Sobolič vtedy telocvičňu, veľký plagát, brazílske jiu-jitsu a hovorím, že to bude asi, že to, čo vyhlasovali v tom videu, tak hovorím, jak som išiel peši naspäť zo školy, hneď som sa tam zastavil pozrieť. Povedal mi Mišo, že tréningy každý deň, jedno z druhým, hovorím, že fakt býval som asi 5 minút do toho gymu, takže úplne ideálne, len som behol domov pre veci. Vošiel som tam a odtedy sme tam boli každý deň. Ešte to bola aj taká náhoda, si myslím, na tú dobu, že my sme v tom čase všetci začali trénovať v jeden čas, čo sa týka, že Martin Budaj, Erik Kováč, Vojto, aj všetci ostatní chalani, čo sú takíto aktívni momentálne zápasníci, tak všetci sme sa tam takto stretli a väčšina z tých chalanov trénuje aj dodnes, aj s tými, čo už dneska netrenujeme, ale viem, že trénujú aj dodnes ostatní chalani. A som sa chcel spýtať, že koľko si mal rokov, alebo kedy to bolo? To bolo 16 rokov. 16 rokov, takže vo svojej podstate vidíte, stále sa dá aj v 16 rokoch vypracovať sa na skvelého zápasníka. A to som sa chcel spýtať. Ty si mal nejaký background, lebo toto vôbec neviem, už som sa nepýtal. Nie, nemal. Ja som začal s týmto. A nerobil si žiadny šport vôbec nič? Nie, predtým som nerobil žiadny takýto konkrétny bojový šport. Týchto 16 som začal a vlastne... Ale ani žiadny iný šport si nerobil celkovo? Vôbec nič? Iba telesná výchova, decit a... Akože mal som vždycky vzťah, že ku športu, akože hociakému, že všetko mi ako keby, nepoviem, že išlo, ale všetko som rád robil. Že keď sa hral, poviem príklad, fotbal, hokejbal, na všetko som išiel, tak mal som to také, že podľa mňa také pohybové nadanie, alebo jak by som to povedal, alebo som neobsedel. To som sa chcel napríklad ďalšia vec spýtať, lebo my máme vlastne ako Slovenský zväz MMA
sa nám podarila vlastne už druhý rok po sebe mať MMA úpolové športy pre prvý, druhý stupeň základných škôl. Však osvolili sme aj vás, kvôli pracovnej vyťaženosti vy ste nemohli toto riešiť, ale na strane druhej, keď si ty spomínaš na svoju telesnú výchovu. To bol môj najobľúbenejší predmet. My sme mávali na strednej 0 telesnú a to bola jediná hodina, ktorá mi nevadila 0. Bol som tam aj skorej, aj všetko nachystaný. Ešte vždycky sme mali, že odbor proti odboru. Sme hrali vždycky nejaký šport, napríklad florbal, fotbal, takže tam bola ešte taká rivalita, takže to som úplne, že miloval telesnú výchovu. Takže keby to bolo dneska takto, že sú tie úpolové športy na tej telesnej, tak určite by som to mal rád, lebo vždy sa mi proste páčili, že bojové športy. A keď sa ešte vrátim vlastne do tej základnej školy, tam ako ty, keď si tak teraz retrospektívne pozrieš, ako ty vnímaš tú telesnú vtedy, v tej dobe, alebo respektíve čo ste mávali, alebo či ste to mali ospravedlené, neospravedlené, či bolo toľko necvičiacich. A potom vlastne môžeš povedať aj jedna vec, že keď prídu napríklad teraz nejaké, chcem povedať, že detská, ale nejakí mladí ľudia, mladí muži, alebo aj ženy, ktoré trénujú, 15-16, dajme tomu, ako ty si bol, 16-ročný, že ako sú na tom vlastne fyzicky, telesne a... Tak ako ja si myslím, že to záleží veľa od toho učiteľa, toho telocvikára. A tam na základnú školu, kde som ja chodil, tak čo si pamätám, tak nikdy sme nemali, že vynechanú telesnú výchovu. Nikdy nebolo, že by sa niekto ospravedlňoval, že nebude absolvovať telesnú. Takže ja si, ako takto, čo si na to spomínam, tak sme vždycky mali sme aj behy, aj sme hrávali vždycky niečo. Takže z tohto pohľadu sa mi to zdá za mňa, že to bolo akože také na mieste, možno aj akože tá doba ešte bola vtedy taká predsa, však na základnej škole to je tak 16 rokov dozadu, tak možno aj tí učitelia boli. To ste ešte nemali Instagram, tuším, že? No vôbec, to sme nemali ani telefón, podľa mňa. Hej, mám pocit, takže to bude asi tým. Neskôr z telefón. Nemal som akože hneď, keď vyšli telefón. A ja som prvý mal až vtedy, keď som ho našiel. Som našiel telefón, tak to bol môj prvý. Našiel si ho? Našiel na svahu, na lyžovačke. Tak to bol môj prvý telefón. A dneska ako keď dojdu na tréningy, tak čo ja viem, my nemáme práve že moc takých mladých. Že tých 15-16 ročných my máme v podstate dvoch a to sú takí, že došli už pohybovo zdatní, že už predtým niekde trénovali. Jeden chodil na zápasenie, jeden chodil na tajský box, takže oni už boli v podstate, že vedeli všetko, ale takto mladých chalanov úplne že zatiaľ nemáme. Preto vravím, že keď budeme mať aj tú telocvičnú prebenú, chceme nejaké tréningy pridať. Takže chcete sa vlastne venovať aj tomuto. Lebo napríklad to som sa chcel spýtať, že my máme napríklad aj Mamal Kids, tým, že vlastne aj ten MMA je nový šport, buduje sa to vo svete, však tomu sa aj vrátime aj k tomu Abu Dhabi a týmito veciam, tak tam som videl vlastne to, že abnormálne proste dávajú prostriedky do tej mládeže, do toho rozvoja, do tej aj infraštruktúry, do trénerstva, do edukácie a takýchto vecí. A chcel som sa ťa vlastne spýtať, že ako si ty vnímal, teraz neberme to ako zápasník, hej, ale berme to ako človek, ktorý síce ako zápasník tam prišiel, ale celú napríklad tú krajinu, lebo k tomu sa vrátime k tej tvojej súťaži, ktorá tam bola, ale ako si to ty napríklad vnímal, vieš, že keď ideš, dáme tomu tu z Nitry, a ideš zrazu do Abu Dhabi, alebo pravdepodobne si asi prestupoval v Dubaji, neviem teda, že či si šiel napriamo. Išli sme napriamo, ale ja som tam už bol trénovať aj predtým, 8 rokov asi dozadu. Sme boli ešte vtedy s našim trénerom Mišom Soboličom tam trénovať. On tam mal vtedy svojho trénera, Black Belta, tak vtedy sme boli tam u ňoho na takom tréningovom kempe. A čo si to tak pamätám, tak tam to bolo proste brutálne v tom, že na Slovensku boli vtedy 3 black belti a tam bolo na tréningu 20-30 black beltov. Takže to bolo proste, že neporovnateľné. A teraz vlastne, keď sme tam teraz boli, tak to tam bolo... Teraz sme tam vlastne neboli trénovať, teraz sme tam išli na zápas, takže sme tam na nejaké verejné tréningy neboli, ale čo sa týkalo, že vybudovania telocviční, tak to bolo fakt, že brutálne. Všetky budovy, ktoré sme boli trénovať, aj keď boli na rôznych častiach toho mesta, tak boli všetky na taký istý koncept, že takisto bola recepcia, takisto bola dole posilovňa, na prvom poschodí boli tatami, že všetky tie budovy boli takisto zariadené a bolo to fakt, že brutálne tie telocvične. Teraz, ako sme tam boli,
že ako zápasníci do všetkých tých telocviční sme mali akože neobmedzený vstup, hoci kedy od rána do večera, takže sme pobehali 2-3 a každé to vyzeralo takisto skvele. Hej. Ja to musím takisto povedať, že keď sme tam boli my, tak bolo to Jiu-Jitsu arena, neviem teraz, kde toto sa konalo, ale môžeme to vlastne začať aj tým spôsobom, že vlastne bol si na ADXR, tak sa to všim volalo, to vlastne robili vlastne tí istí ľudia, čo robia ADCC, a stoja za tým vlastne aj, je to vlastne napojené na tú kráľovskú rodinu, čiže ten rozvoj toho BJJ, alebo Jiu-Jitsu, je tam dosť brutálny, za mňa, lebo aj v tej Jiu-Jitsu arene, čo sme boli, tak som videl proste či rozpisy, či riešenie proti dopingu a takéto veci, proste tá edukácia tam bola na vysokej úrovni. Ale môžeš nám o tom vo svojej podstate povedať viacej. Ako si sa tam dostal, kto ťa tam zavolal, hej, s kým si tam ešte mal ísť, prečo tam nemohol a tieto základné veci, lebo to určite ľudí zaujíma a ešte vlastne bol si tam, a môžem povedať, že aj s takou lokálnou hviezdou. Hej. Takže aj to veľmi, by som povedal, zvýšilo ten ranking toho Slovenska vlastne vo svete. Ja osobne som to tak vnímal, lebo odoberám nejaké aj zahraničné periodika a tak ďalej. A akože na Slovensku sme sa to snažili nejak dať hore, ale je to také tu tiež niekedy také kostrbaté, že máme tu clash a takéto niektoré ďalšie také veci, tak to ľudia asi pravdepodobne viac zaujíma, ale vo svete to malo obrovský úspech a odozvu, to tvoje víťazstvo. Takže ale poďme po poriadku, skús to tak nejakým spôsobom popísať. Tak vlastne to začalo úplne prvotný taký stret akože o tej akcii, keď som sa vôbec o tom dozvedel, bolo keď sme išli Radovi Ľahkému na zápas do Trenčína, tak volal náš manažér Ondro Marson s Badim ohľadom tohto zápasu. Mu akože ponúkal, že je tam taká možnosť, že či by tam nechceli zápasiť a vlastne sme boli akože spolu vedľa seba, tak mu hneď hovorím, že na takú akciu, že to je brutálne, hovorím, že to by som išiel hneď, že keby sa dalo. On, že áno, že ozaj, že išiel by si tiež. Ja, že hej. Ale lenže Buddy, keď ako prijal tú ponuku, tak to bolo ešte pred jeho zápasom a on mal potom zranené oko, mal tam aj zašívané aj infekciu, takže mu to nevyšlo, lebo sa mu to zahojilo až vtedy, keď my sme vlastne odchádzali. Takže takže som to bral tak, že Buddy by mohol ísť v podstate so mnou, aj keď akože zápasy nebude, tak som sa ho spýtal, že či by sa mu teda dalo, že by sme išli spolu. On už mal vlastne tam letenku zajednanú, lebo tam mal byť pôvodne ako zápasník. Ondro potom teda dohodol, že dobre, bude tam zápas, že pošlem ti súpera. Ja, že ani nemusíš, hovorím, že berem. Hovorím, že ani by som to nepotreboval vedieť. Tak mi poslal, otvoril som si, pozrel som, hovorím, aj tak to berem, proste, aj keby to bolo, že s hockým, že to je taká možnosť, taká brutálna akcia, že tam by som sa určite chcel predstaviť. A tak sme teda to prijali, išli sme tam, vlastne sme leteli už týždeň vopred. Tá akcia sa konala, my sme leteli sobotu ráno a zapasilo sa v piatok. Ja teraz neviem, kedy som ti volal, či to bolo ešte predtým, ako si odletel? Ešte predtým, lebo mne takisto ma kontaktovali ohľadom presne, tak som sa pýtal čo aj ako a tak som ti tedy volal, že dokej budeme sa to snažiť aspoň nejakým spôsobom tlačiť. Áno. Ale viem, že vo svete to malo úplne brutálnu odozvu, akože naozaj, teraz to je v Brazílii. Áno, teraz v Brazílii. Akože bola to sranda, lebo odkedy mi na Instagrame vyskočilo, že hociaká stránka veľká zdieľala akože o tej akcii, aj tam boli nejaké predikcie písané, tak som si čítal aj tú predikciu k môjmu zápasu, že favorizovali, že by som mohol vyhrať, tak ma to potešilo, lebo dovtedy som tú stránku len tak si pozerával na Instagrame, že fakt nejaká veľká Jiu-Jitsu magazín sa volala. Tak som sa povedal, som si spravil screenshot, som si to uložil. Ma to potešilo. To sa musím sa teraz akože aj pochváliť, lebo si pamätám, že Jiu-Jitsu magazín a ešte jedna stránka, teraz mi vypadlo, tak IMAF nás tedy dával, lebo sme mali tie MMA úpolové športy pre prvý stupeň základných škôl, to bolo iba prvý stupeň a na Slovensku ani moc sa to nejak tlačíš a proste to nejde a zrazu z ničoho nič virálne to proste vybuchlo v rámci sveta a na všetky také známe proste stránky, ale si môžete vygoogliť, neklamem, stačí si to zadať a proste to ma napríklad prekvapilo. Takisto to bolo aj v tomto prípade, že to malo dosť veľký dosah. Áno, určite, sveta. Bol som všelijaké upozorenia mi došlo, že hociaká stránka to zdieľala, aj keď som sa len tak dočítal, takže ma to potešilo určite, bolo to, že fakt, že brutálne a hovorím, že som za to veľmi rád.
A vlastne aj, vrátim sa k tomu, ako som to nedopovedal, vlastne v sobotu sme leteli a piatok sa zápasilo a celý týždeň tam bolo akože perfektne postarané, bol tam brutálny program, na každý deň boli nejaké tréningy rozvrhnuté, mohol ísť človek aj na taký spoločný, aj samostatne. Všetko bolo úplne, že do posledného detailu mali naplánované každú jednu vec. A čo sa týkalo samostatného zápasu, tak tam nám to vyšlo vlastne tak, že som sa brutálne vyspal. To bola úplne, že najlepšia vec, lebo sme tam mali taký trošku časový posun. Fúr sme boli s Badym do rána hore, pozerali sme na YouTube kartičky, rozbalovanie UFC kartičiek. To bola taká hobby aktivita. Takže do tohto dňa som sa že super vyspal a aj čo sa týkalo toho dňa zápasu, tak ten bol tiež veľmi dobre zorganizovaný. Brali nás akože postupne na halu, vôbec tam nebolo treba byť akože od úplne prvého, že mal som, tuším, 4. alebo 5. sa mi zdá zápas, takže podľa toho stačilo prísť. Perfektná rozcvičovňa, o všetko postarané, takže aj z tohto hľadiska to hodnotím, že... Vedia urobiť, že? Blink, tieto veci. Tak to áno, akože osvetlenie. Osvetlenie, obrazovky, kamery, že všetko to bolo, že fakt, že tak, keď som čakal už na zápas, ešte predo mnou bol vlastne ženský zápas, takže som ho pozeral spoza toho pódia a fakt som hovoril, že ty kokšo, že tak sa na to teším, že to je úplne, že... To som sa chcel spýtať, že či s tebou nerobili rozhovor, lebo si pamätám, že keď som tam bol, tak som robil pre nejakú dubajskú televíziu ešte rozhovor, ešte chceli, aby som to v slovenčine rozprával, to bola taká halus. Lebo bol to vlastne ten istý človek, to organizoval, lebo vlastne tá istá skupina ľudí, ako keď sme mali akože tie majstrovstvá, ten IMAF. Takže to som sa chcel spýtať. Že... Robili aj rozhovory vždycky po zápase, ale ešte len teraz ich začali pridávať na YouTube, čo som videl, takže môj tam ešte není. No teraz ako? Už volali naspäť, chcú riešiť nejaký ďalší zápas alebo niečo podobné? Akože je to na tom našom manažerovi Ondrovi, on to určite bude riešiť ďalej, ale čo sa týka Badyho, tak oni ho mali záujem hneď, lebo aj vlastne po mojom fajte, ak sme išli zase naspäť do rozcvičovne, tak prišli za Badym, že či by teda mal záujem tam zápasiť, že oni by akože určite ho tam radi videli. Bol túto zápas dvoch ťažkých váh a či by išiel akože s víťazom, tak Bady, že jasná vec, že určite, že ide do toho. Čo sa týka atmosféry a týchto vecí okolo celého, ako si to vnímal? Ako mali to dosť oni spravené už do takého online sveta, by som povedal, že všetko, čo sa robilo, hneď natáčali, fotili. Vravím, že skončil zápas a dokiaľ som vlastne prišiel k telefónu, už som otvoril telefón a už všetko bolo naklikané, že som si len potvrdil na Instagrame a mal som hneď všetko popridávané. A čo sa týka atmosféry, tak myslím si, že dobre, že aj celkom aj mne tlieskali ľudia, aj keď som akože nebol domáci, keď som nastupoval, ale myslím si, že to zasa ten stare-down tak spravil, že ten bol taký trošku, že taký vyhrotenejší, ale tak ako v rámci normy, ale že to tak možno si ľudia zapamätali, že ten stare-down a potom na ten zápas ako... A čo hovoríš potom na ten pocit, keď si vyhral, vieš, lebo väčšinou aj tam tá domáca hviezda, hej, on bol tak dosť tlačený. Si pamätám, som to videl na tých sociálnych sieťach, že naozaj to pušujú, že ako potom. Či to zobral už potom OK, lebo tiež tá prvá minúta nevyzerala, že ešte aj tú prehru, že moc nestravil. Tak ako bol to hlavne dobrý super, kvalitný. Bol tam aj šampión v tej Brave organizácii, takže aj z toho pohľadu si cením to víťazstvo, že je to dobrý skalp. S tým som tam aj akože išiel, že poraziť ich domáceho bude určite dobrá vec, tak sa mi to podarilo aj predtým na zápase v MMA v Grécku, že som išiel proti domácemu, mne fandili 0, jemu všetci, teda mne dvaja, čo boli tréneri so mnou vtedy v rohu. A tak som to bral aj teraz, že by som toho domáceho chcel poraziť, že aby si ma tam ľudia zapamätali a ešte som chcel aj, aby to proste tak dobre vyzeralo, že nech je ten zápas plný akcie, lebo všetky zápasy, čo som pozeral predo mnou, tak aj boli plné akcie. Ešte ten ženský zápas skončil aj submisiou, tak si hovorím, že to nemôže byť nič také bez pohybu, že nudné, alebo... Tak vždycky to záleží od tých dvoch, že dvaja musia tvoriť ten zápas, ale v tomto prípade
To som sa chcel aj spýtať na to Grécko. Že tam sa mali aj s Rolom Čambola, to bolo 2013, ak si dobre spomínam, sa mi zdá, či? Zápas v Grécku? To som mal minulý rok. No, 2013. 2023, 2023, pardon, tak. 2023 som 2013. 10 rokov švihol. 2023, áno. A to väčšinou tak býva, že tam to bolo také divoké, takisto tí diváci tam to úplne že hučí. Aj, to oni na bubnoch a... taký ten futbalový fanúšik, taký ten štýl, že keď si skončil ten zápas, ako potom? Vieš, vychádzaš z klietky, si tam traja, všeho všudy, máš tam, dajme tomu, 2000 ľudí a nikto ti nefandí, že ako potom ten ďalší odchod, či bol úplne v poriadku, alebo vieš, lebo niekedy to tak býva, že všetci sa tak nahrnú a... To bolo, že nastupoval som ja, bolo úplne že nič, žiadny potlesk. Nastupoval super, to myslel som, že pane hala, jak búchali, hulakali. A zasa, keď som vyhral, tak ticho jak v hrobe. Pozrel som iba von okolo na jeho trénerov, všetci takto držali sa za hlavu, ale hovorím, netlieskali dvaja. Tréneri, čo boli a čo so mnou. potom, keď si vystúpil? Ako potom nič, ešte dokonca, došlo tam pár ľudí, že mi došli že zagratulovať, že čo boli z nejakých iných tímov trénerských, tak došli že zagratulovať, ale čo sa akože takto týka, tak nemôžem nič povedať. To tiež vtedy vybavil Ondrov zápas, taký narýchlo volal mi, že za 2 týždne, myslím, že im tam vypadol nejaký super, že či by som nechcel a som vlastne taký rozbehnutý, tak hovorím, že jasná vec, idem na to. Tu sa zase spýtať, lebo to by zase zaujímalo našich mladých chalanov, amatérov, dajme tomu, ktorí potom už prestupujú, lebo máme tam vlastne taký, že ešte sú v tej amatérskej scéne, ale už sú jednou nohou, jak bol minulý rok, 2023, nie 2013, 2023 Radolahky, napríklad na tom prelome. A že potom vo svojej podstate už teraz bol v tom Trenčine, tam Igora Lukačoviča tuším sekol v tom prvom kole, ak si dobre spomínam. A teraz vlastne mal výborný zápas na Fabriku. Tam takisto vyhral a chcem sa spýtať ten mindset, alebo respektíve to, keď vchádza niekde do takéhoto prostredia ako ty, si išiel do Grécka, kde ty ideš a jak v hrobe a všetci len zazerajú a potom príde super, ty si v klietke a zrazu zabiť. Zažil som to teda tak iba teraz, že 2-krát, ale mne sa to akože páči, že ísť na takú... Ako outsider, hej, trošičku. A neviem, že či outsider, ale si to tak hovorím, že idem na nepriateľskú pôdu. Že neberiem sa, že by som to bral, že ako outsider, ale akože ľúbi sa mi to tak, že... výzvy. Áno, tak, že sú tam všetci, že čo podporujú toho druhého, ale tak mám tam vždycky niekoho so sebou, kto vo mňa verí, či to bolo v tom Grécku, tam bol so mnou Matúš Trenisko a Tomáš Králik od nás z gymu a teraz vlastne bol so mnou Buddy, takže viem, že tí ľudia vo mňa veria a oni to berú, že určite, že vyhrám aj teraz Buddy, že to nie je o čom celý týždeň, takže to bolo tiež dobré nastavenie. A čo sa týka toho Rada ľahkého, tak to bolo tiež tak, sme už s Erikom Kovačom, trénerom druhým sa o tom rozprávali. Vlastne, že aj už má nejaké tie amatérske zápasy, má aj zamestnanie, že chodí do roboty a že ako by sa to proste dalo posunúť, tak nám to prišlo, že už je aj taký skúsený, aj stále trénuje, či s Marekom Mazuchom alebo Radom Uškrtom s nimi, že má od koho stále že nasávať a tak sme si to tak zhodnotili, že by bolo dobre, keby už ako prestúpil do toho profi, hlavne kvôli tomu, že aby mal takú akože si myslím, že motiváciu väčšiu. Ja si pamätám, minulý rok to bolo cez tú sezónu, ja som to aj niekde napísal na sociálne siete, aj som to tu začal zdieľať, lebo hovorím, že vy ste boli Ground System Gym, som povedal, že to je taká, jak ste nastúpili, tak hovorím, jak som to dal, že taký čierny koň. Trojský koň, ja som čierny koň skôr, že tam vbehol a začal to, že ja som zbadal hneď, ako keď tam prišli ľahkí, potom ma upozorňovali na Fermezu a potom vlastne na Guta. A všetci, že hovorím, fajn, tak a to zasa naštartovalo takú rivalitu aj medzi ostatnými a boli tam podľa mňa fantastické zápasy, vtedy tí chalani dali. A pamätám si fakt, že zápas a podľa mňa to zdvíhal zo stoličky. Ja viem, že super vtedy prehral, ale bolo to v Bratislave na Chaose, tuším. Tedy sme mali ako aj ligové kolo mal a bol tam ľahký, bol s tým vysokým boxeristom.
to bol fantastický zápas. Hej, tam som akurát nebol. Tam bol Erik vtedy to asi s nimi. To končilo vlastne kaučkom a vynikajúci zápas, akože to zdvíhalo ľudí zase dajú, to bol naozaj že brutálny zápas. A potom som si všimol vlastne aj Guta, Fermazu, Deto. Neviem, kto som sa chcel spýtať, že kde je. Kto teraz, Lukáš? Aj, kde je ten chlap? Že teraz dlhšiu dobu, nie že dlhšiu, no, nebol, hej? Čiže mohol ísť ešte, lebo však sú tie zápasy aj v tej jeho vekovej váhovej kategórii. A Good je, však OK, áno. Ten je viditeľný. Čo sa týka Lukáša, tak on je vlastne boxerista a pripravoval sa teraz na 2 boxerské zápasy. Jeden mal koncom decembra, ten vyhral a teraz má 17. februára. Takže sa teraz pripravuje na zápasy boxe, ale musím tak povedať, že on je tak atletický a bojovný typ, že on vlastne keď došiel prvýkrát ku nám, on vlastne prišiel Radovi Uškrtovi do prípravy. Sme hľadali pre ňo nejakého postojára. Tohto nám odporúčil Matúš Trenisko, tak ho doniesol ku nám na tréning. A on po ich sparingu, že on by chcel aj jiu-jitsu skúsiť, že či nemôže ísť aj s niekým zápasiť. Mladý, plný energie, tak išiel. A na to on proste vtedy prvýkrát zápasil, že v jiu-jitsu a jemu to proste, že išlo. Že to fakt, že to len tak nevidí, že jediné možno nejaké závahanie, že pri pakách na nohách, že nevedel, tak to sme povedali, že dobre, že na to pozor musíš dávať jedno z druhým, ale všetko ostatné on takou bojovnosťou a takým chcením zo všetkého ušiel, zo všetkého sa dostal, hodil pod seba. Taký úhor. Takže vlastne odtedy začal chodiť pravidelne na tréningy a ide mu to stále, že lepšie a lepšie, ale fakt musím povedať, že len tým, aký je atletický, tak už to je akože jeho taký základ. Hej, lebo v konečnom dôsledku ľahký nám vlastne ušiel do toho profilu, lebo však mal som plány, že by išiel aj do tej reprezentácie a teraz je tam vlastne, chcel som aj, lebo v tej 77 vlastne, alebo v týchto váhach, zase už veľa chalanov odchádza do toho profilu, zase není tam až také kvantum tých ľudí na Slovensku. Áno. Čo sa týka 658, napríklad máme teraz úplne že nadúpané, čo sa týka tej mládeže aj juniorov, to je naozaj, že tam veľká konkurencia, ale práve tu sme chceli dať vlastne aj možnosť aj Gutovi, aj Lukášovi. Takže, áno, a vlastne ale o tom sa môžeme ešte vlastne aj porozprávať, ale hovor, prepáč. Ešte ma napadlo, jak si ešte hovoril o tom Robovi a Robo Gudon vlastne začal trénovať u nás hneď ako sme otvorili gym, tak bol hneď, si myslím, že v tom úvodnom týždni, že začal chodiť a vlastne chodí do dneska. Je fakt, že na všetkých tréningoch, keď na nejakom není, tak len z nejakého vážneho dôvodu. A on prišiel z východu? Dobre si povedal? Nie, on je z Nitry a tým, že takto začal rovno u nás trénovať a tiež bol akože veľmi učenlivý, ale tak bol aj zase na všetkých tréningoch, takže nechcem to len hovoriť, že by proste má to určite, že odmakané, lebo trénuje fakt, že poctivo. Na postoj chodí k Matúšovi Streniskovi, s ním akože spolupracuje väčšina takto chalanov nášho gymu, vrátane mňa. A tomu sa akože dobre, ten sa dobre rozbehol. Ten vlastne nejaký rok potrenoval, išiel na nejaké grapplingové turnaje, povyhrával zápasy a on chcel od začiatku ako MMA, tak prišiel aj nastavený, tak sme potom už riešili tie MMA zápasy s ním. Áno, tam pre ňo sú superi, akože na celý rok, by som povedal, v amatéroch úplne. A potom si myslím, že aj na budúci rok už aj klidne môže ísť, ale akože tohto roku akože ťažké zápasy by sme pre neho mali určite. Áno. Však či sú už aj gala a tak ďalej. Super. Ešte by som teraz trošku zastanem. Veľmi pekne ďakujeme Katsudo, Power of Punch, ktorý je vlastne hlavným sponzorom tohto podcastu. A takisto aj vlastne Mama Ligy, to budete sledovať, sledujte naše sociálne siete a sledujte aj ich sociálne siete, keďže je to slovenská firma, tým pádom podporujete aj slovenské produkty a slovenské MMA alebo celkovo slovenské bojové športy, lebo ako tu vidíte, nerozprávame sa len o MMA, ale celkovo o bojových športoch, či už je to grappling, alebo BJJ, alebo dokonca box. Takže povedzme si to úprimne, nech len všetci športujú a už je na každom z vás, že čo si kto vybere, hej, či BJJ, grappling, box, thajský box, alebo či vôbec športujete, keďže chodíme po tých školách a vidíme to, čo vidíme. Super, ja by som sa ešte chcel spýtať nejaké veci, že keď by, lebo už nemáme toľko času, ospravedlňujem sa našim divákom, ale musíme ísť ďalej,
že keby si dal napríklad mladým chalanom, mladým zápasníkom nejaký taký odkaz, nejaký message, vieš, že chcel by som začať a chcel by som to už robiť vážnejšie, že čo by si ty napríklad ako tréner, ako človek, doporučil tomu mladému človeku alebo tomu chalanovi, ktorý by to chcel postupne už posúvať. Hej, tak mám napríklad 3-5 zápasov, alebo mám 0 zápasov, idem do svojho prvého zápasu, alebo už mám 5. 10. zápas, ale už som v hlave nastavený, že chcem to robiť. Chcem sa s tým do budúcna živiť alebo niečo podobné. Tak asi podľa mňa také najdôležitejšie tam je výber toho správneho klubu, ktorý má dobrého trénera, čo ide ruka v ruke s dobrým manažerom. Asi tak by som to zhrnul, že mať proste ten klub, kde to ten tréner mu vie nastaviť, dobré tréningy, kvalitné, s dobrými sparingmi, poprípade na nejaké tréningové kempy. A ten rozdiel medzi tým amatérom a profi je podľa mňa veľa tam spraví ten manažer, aby vedel mu dohodnúť dobré zápasy hneď od toho prvého zápasu, keďže tam už vlastne záleží na každom jednom. V tom amatérskom je to predsa len, že môže stále zbierať skúsenosti a tie prehry sú tam skôr takým, že si môže z toho zobrať nejaké ponaučenie a zlepšiť to. A v tom profi tým, že záleží na každom jednom zápase, tak by mu to vedel ten manažer dobre vyskladať, tie zápasy, aby mu budoval tú kariéru, aby bol úspešný. No, super. Ešte by som ťa poprosil, že keby si našim divákom a vlastne našim fanúšikom, ale aj zápasníkom, ktorí sú vlastne aj naši fanúšici, dal nejaký taký odkaz, akože celkovo, že čo by si ty chcel povedať, alebo odkázať, alebo nejaký odkaz. Nie len akože zápasníkovi, že idem teraz na zápas alebo niečo podobné, ale tak celkovo, ako pre to Slovensko. Tak ako takýto konkrétny odkaz nemám žiadny. Môžem akurát tak tebe poďakovať, že si ma sem ohlásil. Veľmi sa mi to akože páčilo a budem rád, keď si to budeme môcť ešte zopakovať aj za prítomnosti mojich tímových parťákov a prebrať tak detálnejšie príklad veci o tom klube, keďže tu dnes nemohli byť so mnou. Super, ja ti veľmi pekne ďakujem. Našim hosťom bol Matúš Arpáš, Ground System Gym Nitra. Keď budete chcieť ísť trénovať alebo byť ako hobík alebo ako zápasník, choďte na Ground System Gym Nitra na Štefánikovej. Máme tu Matúša Arpaša, ktorého stačí len kontaktovať alebo cez ich sociálne siete, alebo tam jednoducho len napochodovať, prísť, tuším 17-15 si hovoril tie tréningy. Takže treba len chuť a... Lepší sú aj tí, čo nekontaktujú, lebo niekto kontaktuje 10 krát a niekto nekontaktuje vôbec a rovno dojde. Takže rovno tam prídite a začneme trénovať. Ešte raz zopakujem, tešíme sa na Mama Ligu, ktorú budeme mať už teraz v Prešove. Bude to Mamal 44. Už tam v tejto chvíli mám pocit, že je tam okolo 85-86 zápasníkov prihlásených, takže budú tam skvelé zápasy. Takže máme sa na čo tešiť, bude to aj vlastne také malé výberové kolo, čo sa týka reprezentácie, pretože 29.3. až do 6.4. budú majstrovstvá Európy Youth, čiže mládeže, juniorov a seniorov v Belehrade. Predtým ešte budeme mať takú special edition vo Veľkom Krtiši 15.3., čo sa týka tiež Európskeho šampionátu XFC. Takže máte sa na čo tešiť. Každý, kto chce zápasiť, je tu obrovská príležitosť. Každý mesiac máte zápasy, či už v MMA-ku, ale sú tu vlastne aj súťaže v grapplingu. Takže tie bojové športy sú naozaj teraz kvázi na takom zostupe. Takže môžete trénovať každý týždeň. Ešte, že aby som dal taký odkaz vlastne tým mladým chalanom, čo sa týka do 18 rokov. U nás máme bez úderov do hlavy. To znamená, že je to nastavené kvôli tomu, aby tí chalani mohli jednoducho zápasiť pomaly každý týždeň. To znamená, že aj na tých podujatiach, čo máme a ligových kolách, môžete mať 2-3 zápasy. Netreba sa toho bať, treba si to vyskúšať. Čím viac skill, zručnosti budete mať, tým budete viacej skúsenejší. Takže ešte raz ďakujeme Power of Punch k nášmu hlavnému partnerovi Kacu do spoločnosti. Takisto aj pitný režim nám dáva Cebra Slovensko. A ďakujem ešte raz Matúš Arpáš, Ground System Gym Nitra. Ďakujem, pekne. A moje meno je Marek Herda. Ďakujem Zumi, že nám dali takýto krásny priestor a vidíme sa na ďalší krát. Sledujte naše sociálne siete, Mamal TV, nachádzame sa na YouTube, samozrejme máme všetky sociálne siete
a naša webová stránka www.mamal.sk a www.slovenskizväz.sk prerábame, takže čakajte nový šat. Ďakujeme vám. Ďakujeme pekne.